Zdravím vás pri ďalšom videu. Dneska tu máme ďalšiu hru po strašne dlhej dobe z Farm Frenzy 2. Tak sa môžeme do toho hneď vrhnúť. Nenačal som dosť dlho videjka, za to sa ospravedlňujem, proste nemal som na to nejak čas, ani mi to nejak nevychádzalo, neviem prečo. Môžeme na to ísť. Takže máme tu farmy, levely a musíme spraviť, že máme 4 vajíčka. Tuto máme veci, ktoré má za pod minútu, keď to dáme, tak máme 100 bodov, keď pod 2 minúty, ale nad minútu máme 50 a keď to spravíme nad 2 minúty, tak nám to dá iba 25. Čo si rozmýšľam, že bude veľmi ľahké, no dobre. Takže my to tu máme takto popolievať a táto sliepka papá trávičku a dáva nám vajíčka a my máme 100 peňažkov. Takže keď nemáme trávičku a tuto máme hlad a keď nemajú hlad, tak proste zomrú. OK, čo som ešte chcel spraviť? No, za 100 odberov nenatočím asi vlog challenge, ale možno natočím live stream, jaké veľké vajco. Možno natočím live stream, bude to v pondelok a dneska je streda, je 3. No neviem, vypočítajte si to. Neviem, či bude ten live stream, ak nebude, tak samozrejme bude vlog challenge, ale neviem, kedy to proste spravím. Super, reklama. Možno budem vystrihovať reklamy. Takže máme, jak sa to volá, trofej. Za to, že sme spravili rekordný čas na tomto leveli. Takže máme a ideme na druhý level. Budeme musieť mať 3 sliepky, 6 vajíčok. Máme tu zrovna 2 sliepky, takže toto auto odvezie proste veci, čo vyprodukujeme do tohoto tu mesta a dostaneme za to peniaze, on to tam predá, tak. Takže môžeme ísť na to. Toto je Stonehenge, či jak sa to volá, proste, že veci, čo dajú tie zvieratá, tak to sem pôjde. Ups, to nechcem. Takže let's go. Máme zatiaľ 2 sliepky, tuto to môžete vidieť a tuto 0 vajíčok zo 6. Máme to doplniť do minúty 30. Aha, dobre, to nechceme. Tak už máme prvé vajíčko, druhé vajíčko, počkáme na 3 vajíčka, nech to pôjde predať, dám to 30 a to môžeme potom natankovať, kúpiť sliepku a polievať. Dobre, môžeme predať, dáme všetky a za 30 vidíte, tu nám ide autíčko. Neviem, rozmýšľala som, z čoho bude ten live stream, samozrejme môžete mi písať do komentov, z čoho by ste chceli mať live stream. Zatiaľ som rozmýšľala, že z tejto hry natočím. Inak, neviem, či som hovorila, ale som veľmi šťastný, že už je tu 101 odberov. To je také číslo, ty brďa, sú neskutočne veľké. No, my už to vlastne máme. No, lag. Za tvoju opateru, lásku deň za dňou. Za to, že chápeš, kedy slová... No, dali sme to na zlatú medailu, to je výborné. A 1 peniažček. To nechápem. No, proste na tento level teraz nemôžeme ísť, lebo nemáme nejakú proste domček, alebo tak. To si môžeme, že shop a Powered, to neviem, čo to znamená. Môžeme kúpiť a už sa môžeme ísť, takže je to výborné. Pokračujeme. 6 vajíčok, 3 sliepky a 2 takéto blbostičky. Také, neviem, či je to, že vraj vajíčková múka.
to neviem. Ale tak mi to nejak dalo, že egg flour, alebo tak nejak sa to volá. Môžeme aj na to kliknúť. A keď na to klikneme, tak sa nič nestane. Mohli by sme 4, alebo toto je asi predposledný level. Zatiaľ nám to ide, ako ste si mohli všimnúť, všetko máme na zlatu. Teraz môžeme sem dať. A neviem, teraz som to nevedel preložiť. Keď na to klikáme, že vraj, tak to ide rýchlejšie. Ale tuto taký žltý prúžok to nefunguje. A pomaly sa to naberá. Lebo inak, ak by sme to dali úplne na najnižšie, tak... medveď. Aha, dobre. Proste, že my musíme chytiť medveďa, zobrať ho a teraz ho ideme predať aj s vajíčkom. Tak, dá nám to 70, to bude výborné, potom môžeme kúpiť sliepku. Tak, hotovo, máme už to, ja tomu budem hovoriť múka. Máme hotovú múku, čiže teraz môžeme ísť kúpiť vajíčka, teda sliepky. Inak, ak ste si mohli všimnúť, tak dlho som nenatočil videjko, tak teraz sú taký proste, neviem sa do toho tak vžiť, lebo už som aj zabudol, som teraz začal klikať na klávesnicu, že prečo sa mi to nedá natáčať, som zabudol, jak sa vôbec natáča videjko a tak. No ak ste si mohli všimnúť, kúpili sme si takú vec, že placky budeme robiť a musíme mať 2 placky a 2 sliepky. Máme 300 peňazí. Takže môžeme kúpiť toto a sliepku. Asi tak. Ak to nedáme na zlatu, tak sa nič nedieje, predsa však... Pardon, sme v pohode. Jeda. Nemôžeš mi ho... Inak ten medveď, on mi vyhadzuje tie sliepky proste, že dojde za sliepkou a že fiu, a ona tak odletí. Môžeme čakať. A môžeme dať sem ďalší medveď, fíha, že si nezlomia nohy, však padnú z nebesa, z nebies. Máme 110. Teraz pôjdeme predať ďalšieho medveďa. Tak. Výborne. Zdá sa mi, že za 2.30 to určite zvládneme. Samozrejme, určite lajkujte túto epizódku, ak by ste chceli mať ďalšie. Tá celá sliepka tak zle spadla. Úplne pred nos. Počkajte, som kúpil ďalšiu sliepku. Počkajte, koľko máme? 170. Takže potrebujeme koľko? 130. Dobre, tak to dáme. Tak môžeme si kúpiť tú plackárňu, ale neviem, jak tomu budem hovoriť. Mám taký nejaký kašel. Môžeme. Tak, a teraz to pôjde sem. Prepáčte, niečo mi tu vyhodilo, som tu zabudol. Inak ja túto hru hrám. Mám ju stiahnutú. A tak proste viem, čo a jak, čo vyrába, lebo aj moja teta má takúto hru na počítači. Tak, zoberieme vajíčko. Dúfam, že to dáme. Vidíte, tak to trošičku ide rýchlejšie oveľa. No, trošičku ide to rýchlejšie oveľa. No. Dobre, máme hotovo. Máme hotovo a zase máme zlatú. No, ja mám medaľu. Teraz sme sa posunuli trošku a vidíte, tuto je zlatá. Tak sa zvedáme na toto, vylepšíme toto a ideme sa pozrieť. Čože, 12 hen takého hovadinka? To koľko sliepok? Jejda. Áno, ono sa teda, to predáme asi 2 sliepky, nech nám nežerú toto. Inak múka sa kupuje tu. Ešte nám to tu nevyskočilo. Jejda, som zabudol. Máme 4 sliepky, tak tie nám budú dávať dobre veľa vajíčok.
2,50, to neviem, či dáme. Je tam medveď. Ja som si ani neuvedomila, medveď mi spadol z nebies. Tak, kúpime jednu. Predáme aj toto. Tak. Kúpime jednu múku, nech to máme za sebou. Na čo 10, pretože by sme minuli 100 a to by sme minuli vlastne všetko, že? Dúfam, že dojde auto dovtedy, lebo nám zomrú od hladu. Tak, 180. Teraz popolievame, zoberieme toto. Kúpime toto. Dobre. Fú, ale neviem, či to dáme na tú zlatú. Vlastne teraz ju môžeme hneď predať. A tie vajíčka. No, jedno si necháme pre istotu. Za 50 iba, to je dosť málo. Určite si zahrajte túto hru. Mňa ako baví. Fú, to je dosť náročné klikať na to stále. Tak. Dáme placky. 12 múky. Ty brďo. A vlastne teraz, ak to pôjde, tak si to môžeme vylepšiť a dá sa mi, že tam pôjdu 2 vajíčka naraz. Takže je to oveľa lepšie. Kto bude skôr? Autíčko alebo toto? Ja myslím, že toto bude určite. Ježiš, medveď. Dobre, vylepšíme, dáme a vidíte, teraz tam išli 2 vajíčka. No neviem, či to nejak vyjde. Ešte pôjdeme predať toto. Čože, toto za veľa sa predáva. Tá placka sa predá za 80. Dobre, popolievame. Inak jedna taká rada, ak by ste si túto hru chceli zahrať, vždy polievajte túto dole, lebo tí medvedi väčšinou padajú sem hore. Takže sa oplatí. Ak počujete toto, tak sa ospravedlňujem. Tak, ešte 5. Fú, tak to neviem, či stihneme. Tak, toto neviem, či stihneme. Dúfam, že áno. Tak, môžeme dať to. Asi to nestihnem. Škoda. Počkaj, to je až do 50, až do 30. Tak to by sme aj mohli stihnúť ešte. Ešte jedna. Poď. Jo, máme na zlatú. Určite to musíme mať na zlatú. Hlavne teraz. Poď. Ho, my to máme na zlatú. Na zlatú? To není možné. Inak ak vidíte nejaké strihy, tak mi to vždy vyskočí reklama. Takže mohli by sme túto kúpiť, tú bakery, čiže pekáreň. A dobre, no, ďalšie video bude vlog. Alebo let's play samozrejme, takže môžeme sa skončiť s touto hrou. Na dneska samozrejme. Takže, ak sa vám toto videjko páčilo, určite hoďte like, koment, nezabudnite na odber. A ďalšie video bude vlog alebo let's play. Dovidenia!